Juro ide hrať čambaru. A ide pro Daisuke. A on je Dimitri. Ak by ste chceli vedieť, Juro sa volá na YouTube Dimitrix. Poď. On má iba jeden meč. Poď, Juro, poď, ty to dáš. Juro, musíš dávať tak, jak on robí. Jak sa bráni. Však máš hento. Máš hento, máš plné. Máš plné. Ale to nič nerobí. Dobre, však poď. Poď, dávaj. Už si... KO. To bude hrozné video. On klame. To bude hrozné video. Juro, buď ticho, dobre? Juro je debil. Pardon. Poď. To bol easy win. To bol easy win. Teraz bude remíza. Hej. Už točím 1 minútu. Nech to má 5 mediel. Vidíte, tam dole môže mať toto. Teraz, keď sa trafi, tak už si KO. Vyhrala. On vyhral, ja. On, čak hovorím, že on. Hen, to môže dať Jerko. Tuto vidíte, jak to spravil. On má fúzi, hen. Dimitrix. Roky je. Dimitr. Koľko dostanem play bonus a ešte viac. A tak trike. Iba 33. Na smolu. To by som musel 4 Takže- krát hrať, aby som mal 100. Dámy a páni. Check your controller with your lock. Napíšte dole do komentáru, či máte tiež Nintendo Switch doma. Ide bowling teda. Dúfam, že nemám ten sprostý bowling. Hej, Juro, nerob. Hen, počkaj, ja vám ukážem mená. Miu, není tam Andy? Eddie. No, nestihla. Ale však potom vám ich ukážem. Tam budú eliminovaní, tak? Dúfam, že bude eliminovaný. Však to daj na položiačke, prosím. Dáme pani, teraz to otočím, takže sa pripravujte. Ups. Tak, ideme. Však to je. Kde už to sú tie mená? Kde? To je round 2. Prvé kolo. Ešte, že ideme to normálne. Veď mám, normálne to držím, bože, poďme. Už to trčím 3 minúty. Poď a dáme strike. Strike. Čo? Dobre, skip. Poďme ďalej, ja tak viem, že som prvý. Počkej, tu máte eliminovaný. Skóre, Kristián, nie eliminovaných. Skóre. Nikto ešte nie je eliminovaný. Však sa kúkni. Sú, a ak by to zostali, tak budú eliminované. Ešte nie sú. Tam sú eliminovaní. Len kúknite na tú plošiku. No, fúzi. Dám ďalší strike. Tu vidíte, že Takže mám už 30. double strike. To koľko ľudí dalo druhý strike. Však potom všetci budú mať strike. Teraz vidíme ukážka. A tuto máme ešte 30. Koľko strajkov? Sušaň. Sus.
Tom jak hranolky ten tam. Juro je prvý. A tu vidíte? Ďalší strajk, takže 60. Turkey Stark. Čau Tomerka, natáčam video. Dajú do videa. Čau ti. Toto je moja kamoška Tomerka. Čau. Počkaj, eliminovaní sú...